Rozsah je energetický prach, za ktorým venujeme osobitnú pozornosť. Na začiatku každej relácie technológia ZITO najprv meria reakciu tela na 35 neutrálnych virtuálnych položiek a následne vypočíta ich DR. Medián sa potom stáva rozsahom, ktorý je často znázornený ako kruh alebo kruhový diagram. Uvidíte stresové virtuálne položky vo vzťahu k tomuto rozsahu. Položky s hodnotami DR, ktoré presahujú rozsah, sú zobrazené mimo kruhu. Položky s hodnotami DR menšími ako rozsah sú zobrazené vo vnútri kruhu alebo v rámci rozsahu. Všetky stresové hodnoty DR sa posudzujú podľa ich absolútnej hodnoty. To znamená, že nezáleží na tom, či sú kladné alebo záporné. Keďže ste energeticky dynamický, rozsah sa bude meniť. Počas jednej relácie môžete mať nízku hodnotu rozsahu a v inej zas vyššiu hodnotu rozsahu.